Vôňa vášne. Tu je tymián, šéf, aha. Ďakujem, Marakuča, umieš mi ho, prosím ťa. Jasné. A nakrájaš na drobno na ozdobu? Áno, šéf. Marakuča, odjak živa rada varíš? Áno, už od malička, seňora Marcela. Tak keď si otvoríme vlastnú reštauráciu, počítam s tebou. Naozaj? Aha. Rátame s tým, Marakuča. Tak ďakujem. Daj pokoj. Veľmi vám to spolu pristane. Nie všetky páry sú tu také. O kom to hovoríš, Marakuča? Jaj, človek tu vidí všeličo, seňora Marcela. Miláčik! Čo, ty ma sleduješ? Nie, v žiadnom prípade. Hľadám si tú svoju... Svoju? Áno, Marciu. Nevidel som ju. Ale kde len trčí tá ženská? A radím ti, aby si použil inú kúpeľňu. Niekomu totiž nesadlo jedlo, ktoré navarila moja sestra, tak radšej choď hore do mojej, jak chceš. Dobre, jasné, chápem. Tiež som veľmi citlivý na pachy, takže rozumiem. Bež. Ahoj, kráska. Zdravím. Čau. Ahoj. Počuj, ten chlap sa mi vôbec nepáči. Uznávam, nie je boh vie aký fešák. Kde si bol doteraz? Vykašľal si sa na mňa. Miláčik, venoval som sa ľuďom, zdravil som sa s nimi, pristane ti to. Poďme. Dožrala ma tá chudera Gaviota a jej kamoška. Prečo si ich musel pozvať? Prepáč, že som ti to zabudol povedať. Teda? Ty prepáč. Veď je oblečená, ovešaná ako vianočný stromček, už mi to stačí. Ako sa volá tá druhá, ha? Kto to je? No, volá sa Marcia, tuším. Marcia. No teda, čo tá mala na sebe, to ma podrž. Dobre, tak už poďme. Katastrofa. Poď už. A ako sa Si tá krásna. ženská smiala? Áno, Počul si, ako sa smiala? Teda. Nechápem, ak vám chcel otec podiel darovať, prečo ste museli podpísať kúpnu zmluvu? Tiež tomu nerozumiem. 1000-krát sme si s mamou kládli tú otázku. Určite mal Don Octavio nejaký dôvod, len ho bohužiaľ nepoznáme. Ivan to využil a odoprel vám právo. Prečo ste to nepovedali skôr? Mohol som vám pomôcť a stále môžem. Sebastián, prosím ťa, nie. Nechcem mať zas problémy s tvojou rodinou. Je to bežná záležitosť. Navyše Marcela mi prezradila, že po smrti Dona Octavia ste rozhádaní na nože a ja nechcem prilievať olej do Nie, ohňa. nemôžem to nechať len tak. Ani keď ťa poprosím. Keď nič iné, vidíš, čo sa tu deje na tejto svadbe. Nie je to fér k tebe a tvojej matke. Na tom nezáleží vážne. Naozaj, prosím, nechajme to tak. Sľubujem, že zajtra budete mať peniaze späť. Nečakám ich od teba. Neprijala by som peniaze, keby šlo len o mňa. Ale celoživotné úspory dala mama. Ja viem. Rozumiem tomu. Na čo vysvetľovať? Zlatko, Čau, miláčik. počkaj, kde si toľko trčala? Bola som v kúpeľni. V kúpeľni? Áno, v kúpeľni. V ktorej kúpeľni? V druhej prvá bola otrasná. Zlatko, Čo? Nechcem. Jedlo mi ako si nesadlo. dobre teda, nechám ťa, idem vybavovať. Obchod je obchod, vieš, biznis. Počkaj, Rosmário. No, ako som povedal. Do dnešného dňa neviem nič o manželovej smrti. Vážne. To je smutné, Je. Marakuča. Nuž, čo narobíš? A vy čo, nechystáte sa vydávať? Zatiaľ nie. Perfektne nám to klape takto. Áno. A my sme vlastne tiež neboli úradne zobratí, ale náš vzťah bol napriek tomu pevný ako skala. A predovšetkým preto, že nebol darebák, ale slušný človek ako ty.
Ako vy. Ako vy. Nič sa nedeje. Prepáčte. Vonku chcú vidieť šéf kuchára. Až dvoch, sú dvaja. No, tak sa zdá, že sme nenavarili zle. Veru sa zdá. Zlatko, pôjdeš tam ty? No, ak nepôjdeme obaja, nepôjde nikto. Áno? Ideme. Áno? Áno. Dobre. Dosť bolečí, aj vy sa Hneď sa vrátime. Držte palce. držíme, bežte už. Áno, teda musím povedať, že láska je krásna, len čo je pravda. Áno. Ale na čo robí takéto oslavy? Nechápem. O čom rozprávate? Že mladoženích je podľa mňa hrozný darebák. Dávaj si pozor na jazyk. Je to náš pán. Ale zároveň je aj darebák. Hrozný darebák. Pripravme sa. Som vážne Aj keď rada, ty že ste nikdy nie si spokojná. Priviedla som šéf kuchára. Ďakuj mu, Marta. Zdravím. Toto je super hviezda, ktorá mi zachránila celú hostinu. No, to neviem. Zdravím, Kamila. teší ma. Ale v skutočnosti je super hviezda Marcela. Nebuď taký skromný. Predstavte si, študoval v Paríži. Aj Marcela. Boli sme na jednej škole. Musím povedať, že som nadšená. Aj prezentácia jedál bola perfektná. Fajn, sme radi. Mám eventovú agentúru, mohol by si mi dať vizitku. Bohužiaľ, zatiaľ vizitky nemáme. Nie. Nestihli sme si dať vytlačiť. Tak mi daj telefónne číslo, ozvem sa. Jasné, dobré. Tak ja sa medzi tým rozlúčim. Len chodte. Gaviota. Marcela, ahoj. Počula som, že si z celej spoločnosti najkrajšia. A je to pravda. Si nádherná. Ale ďakujem. Ako sa k nej správali? Zle, veľmi zle. Ako to? Vrátane mňa. To nie je pravda. Bohužiaľ. Mimochodom, Neblázni, Marcela, to nejedla som veľa, ale to, čo som ochutnala, bolo skvelé. Áno, tak to som rada. Využíme to, že je tu Marcela a spravme si rodinnú fotografiu. Zavolaj, prosím, súrodencov. Áno, mamička. Paulita? Hej, nerád vyrušujem, ale dobre, mama áno. chce zas rodinnú fotku. Zase ďalšiu, vážne? Chyba Marcela. To je Ale oprava. ja v tomto úbore? Áno, O nie, no Ja by som sa pristane. nehambila. tak dobre, idem. Hneď som naspäť. Veľmi ma tešilo. Tak Na ako? tom nezáleží. Hlavná vec, že si tu. Ako sa bavíš, mama? Výborne, ďakujem, bavím sa dobre. Ivan, Lukrécia. Idem. Lukrécia, poď sem, Áno? prosím. Pardon. Tak, fotíme? Tak, dobre. Cheese. Úsmev? Áno. Sebastián nás nezoznámil. Gaviota. Som prekvapená. Teší ma, že sa znovu zamiloval, ale netušila som, že ma nahradí až tak rýchlo. Neviem, čo mám povedať. Chceli sme sa so Sebastiánom zobrať, ale veci sa niekedy stávajú. A prečo mi to rozprávate? No, asi zbytočná námaha. Zrejme vám to Sebastián povedal. Tak nechápem, prečo to opakujete. Ešte pred mesiacom sme boli šťastní v New Yorku. Zomrel Octavio a zrazu sa medzi nami všetko zmenilo. Aj pre mňa sa po smrti Dona Octavia mnohé zmenilo. Povedzte mi jedno. Myslíte, že váš vzťah k niečomu povedie, keď ste takí rozdielni? Nerozmýšľala som o tom. Nespriadam žiadne plány do budúcna. Naozaj. Pozrite, ja verím, že ho ešte stále ľúbite, ale skutočne nemôžem za váš rozchod. Nerozišli sme sa so Sebastiánom prvý raz. Je normálne, že v 5-ročnom vzťahu sú krízy, nie? Ale za každým sa k sebe vrátime. Premýšľali ste, ako chcete fungovať, keď on bude v New Yorku a vy tu? Sebastián sa asi vráti sem. Ak všetko dobre pôjde, tak povedie kafé Elite a ostane žiť tu. Drahá, veď vieš, že na tie kravy môžem kašľať. Nenamáhaj sa, nežiadam od teba vysvetlenia. No dobre, ale si naštvaná a to sa mi nepáči.
Nerozoberaj to tu. Dobre. Hlavne si nič nepredstierajme. Na nič sa nehrajme. S dovolením? Už viem, prečo je Marcela dole Markusa. Prečo? Kvôli jedlu. Že by bola taká sprostá. Veď láska Zdá ide sa mi, že cez si opýtaný. žalúdok. Však. Je pravda, že sa Sebastián chce uchádzať o vedenie Café Elite? Kto ti to povedal? On? Kde je obsluha? Nie, tá fuchtľa. Vraj je to hotová vec. Ivan, máš chvíľu? Áno, jasné. Porozprávajme sa. Čo sa deje? Gaviota mi povedala o podiele, ktorý im chcel dať otec. Dobre, chvála Bohu, tak konečne. Konečne? Zamotali ste ich do súdneho sporu, aby ste im nemuseli nič dať? Nie. Mama ti vysvetlila, že podpísali kúpnu zmluvu však? Bola to otcova vôľa. Tu sa nám iba snažili nahovoriť. Ale úprimne, Sebastián, neexistuje o tom žiadny dôkaz. Naopak zdá sa, že je to lož. Verím Gaviotiným slovám. Pretože si zamilovaný a nemáš triezvy odhad. Aký je podľa teba triezvy pohľad? Vidím, že máš plnú hlavu Gavioty. Beznádejne si sa do nej buchol. Jasné, len nepovedz, že si na ňu nemal záľusk, čo? Vravela, ako si ju obťažoval. Spýtaj sa mami, že kto koho obťažoval. Môžeš mi veriť, Sebastián, vážne sa na mňa vrhala. A keď zistila, že so mnou nič nebude, zamerala sa na teba. Ide jej len o to, aby niekoho z nás zbalila. Teba, mňa, dokonca Bernarda. A prečo? Len aby sa zmocnila časti našej plantáže. Ak ju z niečoho obviníš, alebo sa jej dotkneš, nebudeš mať problém len so mnou, ale aj s políciou. Je to jasné? Aj s políciou. Ideš mi pekne na nervy. Prosím ťa, Lucia, nestresuj sa kvôli tej primitívnej zberačke. A ty láskavo povedz Ivanovi, aby nikto ani náhodou nepodporil Sebastiána ako manažéra Café Elite. Takže teraz pôjdeš bývať do Bogoty? To je ohromné. Nie, kým Sebastián bude s ňou. Zatiaľ odídem do New Yorku a počkám, kým Sebastián už konečne dostane rozum. Počúvaj, musíš si dávať pozor, lebo to, ako sa na tú ženu díva, nie je vrtoch moja. Je to láska. Lú, stačí si opitá. Za to, že ti hovorím pravdu, tá ženská je nebezpečná. Okamžite musíš konať, niečo podniknúť, nejako zasiahnuť. Nie. Nelejte mi, aj hudobníkom. Chlapci, čo pijete? Chlapci! Počujte, doktor, niečo na zahryznutie, aha. Prepáčte, človeče, mrzí ma to, ale takmer som dopil fľašku. To vôbec nie je problém, len sa potrebujete trochu rozveseliť. No veď ja viem, láska je ohromná, keď je opetovaná, ale ak nie je, tak amen Maria. Dávno som sa necítil takto ako zbitý pes. Zdá sa, že sme s Gaviotou aspoň priatelia. Nakoniec povolila, veď ono sa to poddá. Vlastná skúsenosť? Nie. Chcete počuť moju, pravda? Nie, nepotrebujem to počuť, ale ja rozoznám borca. To by sme sa pozreli, keby ste neúspeli. No, tak na úspech. Áno, na úspech, áno, seňor, do toho ja nemôžem piť. Zdravím. Dobrý deň, pekne vítam. Zablúdili ste? Nie, len ma trochu unavila fiesta. Nie je tam zábava? Ale je. Prosím, čo vám ponúknem? Niečo na pitie? Pálenku? Máte? Pálenku, samozrejme, áno, len si sadnite, donesiem pohárik, dobre? Je tam až príliš bojará zábava? Je.
No tak si to predstav, prídeš tam, môžeš si vybrať, čo len chceš. Prosím vás, jedno víno, jedno červené. A potom? Áno, áno, presne tak je to. Ale Vyberieš povedz si naozaj veľmi a môžeš konzumovať čo chceš. Úplne to ide. Pardon, panenka Mária, prepačte, seniora Lukrecia, zakopla som, nehnevajte sa. Prepačte. Hlupania! Čo si to spravila, ty hlupania? Zničili ste mi šaty, chodte preč! Nedotýkajte Tak sa moment, ma, kto je tu vypadnite sprostania? odtiaľto. Nepočujete, že sa mama ospravedlňuje? Ste hluchá? Toto sa ale nedá ospravedlniť. Ako to spôsobila? Čo sa tu stalo? Je úplne nešikovná. Kde sa tu zobrala? Moment, nechajte hovoriť moju mamu, puste ju k slovu. Gaviota, preboha. Je to moja mama, doňa Kúria. No a čo, keď je mama? Je to nemožná hlupania a vy mi sústavne kazíte svadbu. Kto vás Hlupania? pozval? Čo? Sama ste hlupania, keď robíte vedu z takéto somariny. Stačí, Čo si to cerka. dovolíte? Gaviota má pravdu. Nespravila jej to na schvál. Čo, Gaviota? Teraz im my dve ukážeme. Tak, moment, senorita. Mama. Nikto nebude nič ukazovať Čo a sa tu skončili sme. Čo sa deje? Vyhoďte tieto dve ženy. Okamžite Netreba, ich odídeme aj vyhoďte. sami. Keď sa ospravedlníte mojej mame. Ja sa mám ospravedlniť, to vy sa A ospravedlňte. v tom s ňou súhlasím. Pozri sa, čo narobila tá nemožná osoba. Gaviota spôsobila škandál, pretože Lukrécia upozornila na jej otrasné správanie. Aké otrasné správanie? Viete, že to nie je pravda. Celý deň moju matku urážate a už toho mám akurát pokrk. Prikladáte tomu zbytočnú dôležitosť. Spokojný Sebastián, výborne. Pozri sa, ako vyzerá. Moje šaty. To nič, neplatí. Moment. Takto sa nebudete rozprávať s Lukréciou. Hneď sa jej ospravedlníte, prosím. Mama, už stačí, nezdá sa ti? Nešťastná. Gaviota a doňa Carmenza, prosím, poďme. Poďme. Dobre. Čo teraz? Hlavne, že ste pokazili Doňa svadbu. Julia, neviem, Mama, o čo poď som už. sa potkala. Mama, Strhnite mama, mi stačilo, doplniť z stačilo, výplaty. poďme. Gaviota, nech si trhne nohou. Dobre, už Pozri stačilo. sa na mňa. Počúvajte. Teraz vám niečo poviem. Možno, že som podľa vás hlúpa. Ale nechápem, prečo sa vzdelaní ľudia správajú tak, ako by nikdy v živote nechodili do školy. Don Octavio hovorieval, že slušného človeka nerobí to, koľko má vo vrecku peňazí. Poďme, mama. No tak. Moje šaty. Dobre. Mama, pozor. Bež si za svojou rodinkou, utekaj. Mama. Prosím ťa, neplač. Priniesla som niečo na zahryznutie. Ó, ďakujeme. Áno, dobrú chuť prajem. čo? Nech sa páči aj vy. Aha. Fajn, srdečne ďakujem. Dobre, a koho tu ešte máme? Niekto sedí tam vnútri. Senior, nesiem občerstvenie. Wilson? Kde sa tu berieš? Marga. A zase na podobnom aute. Čau. Ahoj. Máš sa? Dobre, výborne. Pracuje mu Dona Carlosa Mária. A Don Carlos Mario, to je ten krpatý, ktorý Áno, stále to machuje? je presne on. Je tvoj šéf? Áno. No A ty teda... čo, už nie si zberačka kávy? Ale áno som, lenže potrebovali výpomoc. Obsluhu na svadobnú hostinu, tak si trochu privyrábam. Aha. Len dočasne. A tebe sa ako darilo? Porozprávaj. Super, aha. No, Don Carlos Mario nie je trochár. Dobre ma platí, mám sociálnu poistku, je fajn šéf. Vôbec sa nemôžem sťažovať. To je dobré, skvelé. Ale tuto naopak ide dolu vodou, odkedy zomrel patrón Don Octavio. Vedenia sa ujal najstarší syn a ten sa tu ani len neukázal. Predstav si to. Podnik krachuje, môžem? Áno, jasné, ale podnik asi neskrachuje. A vieš prečo? Lebo prišiel ďalší syn, tuším najmladší. Volá sa Don Sebastián. A zamiloval sa tu do jednej zo zberačiek. A tam je krásavica a volajú ju Gaviota. Nádherne spieva. A ty, Marga, prečo si tiež neulovíš vajcha? Ja?
No ešte to. Na mňa sa žiadny ani len nepozrie. Ju si všimli preto, lebo raz chceli pána zastreliť a ona tomu zabránila. Aha. Čo to rozprávaš za nezmysly? To sa naozaj stalo a vajechovci jej musia byť veľmi zaviazaní, lebo za to, že mu zachránila život, predstav si, chceli jej za to darovať kus plantáže. Zdá sa, že odteraz si budeme platiť aj za návštevy lekára. Žiaľ. No, keď ešte žil Don Octavio, hradil nám zdravotnú starostlivosť zo svojho. A teraz, keď zomrel, vykašľú sa na nás. A senior Ivan čo, nič vám neponúkol? Človeče, ručím vám, že jeho noha nevstúpi na plantáž. Zle. Tú beď. Prosím? No, všetko, čo jedia a pijú na tej svadbe, celé pohostenie je z práce roľníkov. Majú sa dobre vďaka drine ľudí, ako ste vy? Počujete ho? Je síce cudzinec, ale je náš. Dovoľte, aby som vám podal ruku, pane. Nie, Aurelio. Počujte, všetci vieme, že vy ste motor celej haciendy aj po... No tak nech to ocenia. Naozaj, pri všetkej úcte tí ľudia z hlavného mesta sa nafukujú ako pávy. Nadúvajú sa im vrecká peniazmi, ziskami z exportu kávy. A čo my? Ani slovka vďaky sa nám nedostáva. To je pravda, kamarát. Lukrecia, počkaj, nebuď taká. Ako nemám byť taká? Hovorila som, že nechcem, aby mi niečo pokazilo svadobný deň. Myslíš si, že som to chcela? Že som plánovala, aby ti tá krava zničila šaty? Mala si niečo spoločné s tým, že sa potkla? Nie, počkaj. Pardon. Áno, podložila som jej nohu, ale nenapadlo mi, že poháre skončia na tebe. Bola to moja chvíľa. Dnešný deň mal byť preto 100% dokonalý. Perfektný. Nie. Prepáč mi, prosím. Odpusť mi, máš pravdu. Na druhej strane, vďaka tomu, čo sa stalo, sa tá ženská dokonale odhalila. Nikto by nevedel, aká je a Sebastián by sa s ňou možno oženil. Bola by tvoja švagrina a to by sa ti páčilo? Obyčajná zberačka zabránila únosu pána. Len si to predstav. Aha, Gaviotka! Gaviotka, čo je? Čo sa stalo? Preboha, prečo všetci odchádzajú? Tak zatiaľ, Wilson. Rád som ťa videl. A ja teba. Hneď som ti hovoril, Zlatko, že tu pôjde do tuhého. Mala som 100 chutí jednu vraziť tej Ježibabe. Chudák Ivan. Ten si teda vybral ženu. Skôr ona je chudera. Chlap začne čoskoro vyskakovať ako kohút. Zrejme si neustanú nič dlžný. Ale videl som, čo bolo treba. Ahoj, sedlák. Čo je, obháňal si zatiaľ sluštičky, ako vždy? Ale nie, seňor. Nie, áno. A ty čo? Chceš odísť aj s pohárom? Si taký istý ako tí, čo kradnú v hoteloch uteráky. Dovolte. Bolia ma nohy. Ja by som pokojne šiel domov aj pešo. Ohromná svadba. Počkaj, porozprávajme sa. O čom, mama? Viem, čo mi chceš povedať. To teda nevieš. Ten zmetok som zapriečinila ja. Ale mama, to nie je pravda. Podľa mňa to niekto urobil ako schválnosť, určite. No, to už je teraz jedno. Veď si videla tie nevestine šaty. Mama, už odkedy som tam prišla. Odkedy som tam prišla, celý čas ma ohovárali, urážali. Nevieš si predstaviť, čo som tam musela znášať. Ja znesiem veľa, ale keď robia zle tebe, to teda nie. To neznesiem, to nebudem trpieť. A nehovor mi, že to bola tvoja vina, keď vieš, že nie. Pozri, nechápeš, že mojou vinou sa ti teraz zatvárajú všetky dvere do tohto domu. A ja som taká hlúpaňa. Mama, a boli tie dvere otvorené? Nie, neboli. Nikdy ich neotvoria. Oni ma nenávidia, lebo som iba ich zberačka. Pre nich som len špína na topánkach. Podceňujú ma, ale mýlia sa. Nič im nezávidím, vôbec nič. A som hrdá na to, že som kto som. Zdá sa, že tu je lepšia zábava než tam, nie? Dobrý deň, pán inžinier. Prepáčte, doňa Carmenza, a
Prepáč, Gaviota, ale Aurelio ma pozval na pohárik. Chápem. Mala som tam byť s vami. Ďakujem, Margot. Rád by som sa ospravedlnil za to, čo sa stalo na záver svadby. Takže som mala svätú pravdu. Teraz aspoň vidíš v plnej nahote, že táto žena bonkoncom nie je pre teba. To teraz nie je téma. Nie je? Nie je. Namiesto toho, aby si sa uchádzal o vedenie firmy, mohol by si začať pracovať s Auréliom na farme, aby si bol bližšie k tej svojej. Tie poznámky sú zbytočné, Paula. Nechcem živiť túto diskusiu. Je mi fuk, čo si myslíte o mojom vzťahu. Tak nezaťahuj celú rodinu do tej absurdnej situácie. Áno, Paola má pravdu. Je to absolútne absurdná situácia. Prosím ťa, čo je to s tebou? Absurdná? Nechápem prečo. Strávil si roky na štúdiách vonku, aby si skončil s hlúpou sedliačkou. Je jednoduchá, ale nie hlúpa, Paula. A vieš čo? Kritizuješ hore dolu. No v živote si nič prospešné nespravila. Prepáčte. Čo, Paula, si spokojná? Musí chápať, že jeho vzťah sa týka nás všetkých. Tvoja sestra má pravdu. Mal by si nás podporovať, Bernardo. Sebastian je dobrý, čestný človek, preto ho každý len využíva ako tvojho otca. Že ho... Pozri, mama, nepoznám Gaviotu bližšie, ale mal som možnosť hovoriť s ňou a jedno sa mi nezdá. A síce, že by chcela Sebastiana využívať. Ešte zavolajme Marcelu, aby ju bránila. Mama, figu im záleží na tom, ako sa cítiš. Idem sa prezliecť, moja. Dovolíte, pán inžinier? Prosím, doňa Carmenza. Aj ja by som sa mala ísť prezliecť. Dovolujem si poznamenať, Gaviota, že v týchto šatách si ešte krajšia. No. Ale nie som to ja, Leonidas. Jasné, že si to ty. Len teraz patríš do inej triedy. Áno. Ale mňa taký život nezaujíma. Ľudia si ho zbytočne komplikujú. Má pravidlá, ktoré sú zbytočné a škodlivé. Dobre, ale vytvorili si ich sami. Prečo má ostatných zaujímať, kto čo je, kto sa ako oblieka, čo kto robí? Prečo sa starajú o iných a nie o to, aby boli sami šťastní? Prečo? Prečo? Nerozmýšľaj nad tým toľko. Staraj sa viac o seba. Nesnaž sa zbytočne o to, aby ťa prijali medzi seba. Je to márne. Aj tak by ma neprijali. Nemôžem medzi nich preniknúť, pretože sa zámerne obkolesili múrom. Pozri. Uvedom si, že nepotrebuješ nikoho, aby si bola šťastná. Si žena schopná kráčať vpred sama. Ba čo viac, mohla by si potiahnuť tento región. Ale musela by som študovať, Leonidas, lebo mi chýba vzdelanie, chýbajú mi vedomosti. Nie, neháč flintu do žita. Som tu ja ti pomôžem. Existuje kopa kurzov, prezentačných aj cez internet. Nevzdávaj sa a nebuď smutná. Vajechovci si nezaslúžia, aby si sa pre nich trápila. Bolo by to jednoduchšie, keby v tom nebola láska. Jasné. Prišiel som ti povedať, že mi vyšla cesta do zahraničia. Odchádzaš? Áno. Idem študovať, ako sa pestuje káva v Afrike. Afrika? To sa zdá byť ďaleko. Nie, ani nie. Je to za rohom. Čo by ďaleko. Takže neuvidíme sa najmenej mesiac. Ale moment, musíš mi niečo slúbiť. Že za celý ten čas nedovolíš, aby ti niekto zničil sen, ktorý v tebe drieme. Sľúbiš mi to? Áno, sľubujem. Naozaj? Tak na to. Môžem?
Lucia, ak si prišla s tou istou pesničkou, tak láskavo... Čože? O nie. Nie. Chcem povedať niečo iné. Nezdá sa mi spravodlivé, že všetko váľajú na teba. Prečo to hovoríš? Veď je to pravda. A vyvršili sa na Gaviote a jej matke. To bolo veru príliš kruté. Ako by sa všetky ženy spojili, aby tie dve ponížili. Nebolo to tak, Sebastián. Nie? Ja som vôbec nevedela, že chodíš s Gaviotou. To, aby sme vzali jej matku ako obsluhu medzi personál, nám odporúčil Aurelio. A čo s tým nerozumiem? Tak Aurelio alebo mama? V podstate neviem, nemám potuchy a ani ma to nezaujíma, Sebastián. Som tu len preto, aby som pomohla Lukrécii so svadbou. Neprišla som škodiť vzťahu. Veď som o ňom dovtedy ani len nevedela, Sebastián. V poriadku, verím. Wilson, ďakujeme. Áno, ďakujeme. Odvez auto, už ho dnes nebudeme potrebovať. Patrón, dovolíte na slovíčko? Jasné, čo by nie. Poď so mnou, čakám. Zlatko, zober mi sako. Áno, miláčik. Hodím reč s Wilsonom a prídem. O čo ide? O to, že som hovoril s dievčaťom, čo nám donieslo jedlo. Už viem, prečo nevyšiel ten plán s Donom Octaviom. Moment, nezapríčinili to kravy, ktoré nám prešli cez cestu a preto sme ho nedohonili? Tiež som si to predtým myslel aj ja. Tak teda? Pamätáte si Gaviotu? To dievča na fotke z baru s Donom Sebastiánom. Áno, viem, sedela s ním aj na svadbe. Áno, tá nás prezradila. Videla ťa? Nie, seňor. Asi nie. Určite. A zistil som aj to, že Don Octavio mal v úmysle darovať Gaviote na znak vďaky kus pôdy. A ty si devil, Wilson! Ako to, že si to nevedel predtým? Prepačte, patrón, ale nevedel. Je tam zamestnaná a tie baby si hovoria všetko. Gaviota to doteraz vytrúbila kadekomu, Wilson. Mnohým ľuďom. Si istý, že ťa nevidela? Nespoznala by ťa? Pozri na mňa. Povedala by mi to už minule v bare. Keď prídu na teba, určite prídu aj na mňa. Ale to sa nestane, patrón. Nehazarduj s dôverou, ktorú do teba vkladám. Sebastián, naozaj. Netušila som, že spolu chodíte a že chceš, aby bola na svadbe. Keby som to vedela, povedala by som Lukrécii, aby z jej mamy nespravila čašníčku, jasné? Ťažko uveriť, že to všetko bola iba náhoda, nič viac. Bolo to tak. Áno? Vidíš? A Gaviota to asi tiež spochybňuje, vieš? Myslíš si, že šlo o úmysel, že sme ju chceli uraziť, znemožniť a ponížiť my dve s Lukréciou. A preto nakoniec reagovala takým spôsobom, ako zmyslov zbavená. Pozri, Lucia, celé to bola zhoda nešťastných náhod. V konečnom dôsledku vyústili do Gaviotinho skratu. Nemôžeme sa jej čudovať. Mohla by si ju pochopiť. Jasné, áno. Ja na jej mieste by som asi reagovala rovnako. Ako zmyslov zbavená? Tak predsa reagovala Lukrécia. Počúvaj, chceš, aby som pochopila Gaviotu, tak ťa prosím, pochop aj Lukréciu. Bol to jej veľký deň, snažila sa, aby všetko bolo dokonalé. Už sa mi o tom ani nechce rozprávať. Fajn, koniec, zajtra sa vraciam do New Yorku. Hotovo. Kedy sa zajtra vraciaš? Ja ráno o 6:00, a ty? Myslím, že ideme tým istým letom. Áno. Fajn. To by bolo zatiaľ všetko. Bože môj. Nič som nevidela. Trčala som tu v kuchyni. Ale vraj to bolo búrlivé. Gaviota dostala záchvat a vypenila. Keď odchádzala, ani sa neobzrela. Tak jej treba, keď je drzá a bezočivá. Nebola to náhodou neúcta voči Done Julii? Najviac zúrila nevesta.
Bola hysterická, lebo jej doňa Carmen zaobliala šaty. Ó, nie. Ako môže byť zrazu zo zberačky čašnička? Presne tak, Margot, bol to omyl. Požiadali nás o pomoc. Ale stala sa nehoda. Musela to byť nehoda. Hovorte si, čo chcete, ale s Gaviotou prišli do rodiny len samé problémy. Jasné, ohnúť chrbát a skloniť hlavu. Slúži mi k úcti, že pre túto rodinu pracujem roky. Ale majte štipku hrdosti a nelíšte celý život topánky buržujom, čo vás dierajú. Samozrejme, že obraňuješ Gaviotu, čo? Si rovnako drzá a nevychovaná ako ona. Dobre, len sa tu nepobíte, jasné? Marakuča, Margot zavidí Gaviote, lebo tu drie 100 rokov a nikto z Vajechovcov si ju ani len nevšimol. Prečo by som jej preboha závidela? Keď sa zberačka zapletie s pánom, ktorý je spolumajiteľom haciendy, nikdy to nie je z lásky a neveští to nič dobrého. Lenže Gaviota nie je žiadna falošnica ani zlatokopka. Je to slušná a správna žena, Margot, a týmto hasne. Hovorte si, čo chcete. Ale Gaviota sa privída do tejto rodiny, až keď naprší a uschne. A podľa mňa sa jej nič lepšie ani nemôže stať. Predstav si, že by chudera musela počúvať takéto sprosté reči o sebe. Ty radšej nič nehovor, Marakuča. Buď rada, že sme ťa tu u nás prichýlili aj s deckom, áno? No to je ale stará ješibaba. Don Sebastián, zdravím. Prepáčte, doňa Carmenza, ak vyrušujem. Nie, señor. Viete, chcem sa ospravedlniť vám aj Gaviote za to, čo sa u nás stalo. Nerobte si starosti. Mrzí ma to, lebo to bolo nespravodlivé. No, vôbec to nebolo príjemné, to áno. Lenže vy za nič nemôžete, netrápte sa. Ale ďakujem, že ste prišli. Môžem hovoriť s Gaviotou? Nie je doma. Išla do dediny, do baru Dona Pedra. OK. Dobre. Ďakujem. Majte sa dobre. Aj vy. Dovidenia. Daj si, mama. Ďakujem ti. Mrzí ma, čo sa stalo, Lukrécia. Ty za nič nemôžeš, Julia. Ako ti je, mama? Ako sa cítiš? Už lepšie, o niečo. Ľudia mi dookola vypisujú, aké je čudné, že tá žena spratávala zo Navrhujem, stola. aby sme už konečne obrátili list, dobre? Pokazili mi svadobnú hostinu, Ivan. To je vážne hanba, Lukrécia, naozaj. Keď už sme pri otázke viny, kto pozval Gaviotu na svadbu? Ja nie. Viete, nič z toho by sa nestalo, keby ste ju brali trochu s rešpektom. Marcela, sklapni. Vôbec si tam nebola, nemáš čo hovoriť. Ale, Ivan, na čo ste ich volali? Aby ste ich ponižovali a potom tvrdili, že pokazili zábavu? Samozrejme. Nie, Marcela, netušili sme, čo sú to za ženské. Nerob zo mňa hlúpaňu, Lukrécia, áno? Môžeme už ísť? Tak toto je vrchol však. Najprv kafe elite, zasiate pochybnosti o mne, o mojej integrite, urážka, že som skorumpovaný zlodej. A teraz toto. Ohromná rodina. Ďakujem drahým súrodencom. Rola obete ti nepristane. Marcela. Sebastián mi pokazil najdôležitejší deň, Marcela. Aj Lukrécii. Odkedy prišiel z New Yorku, spôsobuje len problémy, konflikty a hádky. Nech sa sem už nevrátia. Nečudovala by som sa. Nehambíš sa? Nenávidíš ho a ani to nedokážeš zakrývať. Marcelo, prepáč, ale to nie je pravda. Nie? Ak ste to dohnali až takto ďaleko, blahoželám. Plán vám vyšiel dokonale. Prestaň. Marcela. Čo ma chcete zabiť? Marcela, prestaň. Si šibnutá. Mrzí ma to, dievča. Čau, mama. S Bohom, synček. Zavolaj, keď dorazíte. Jasné. Ahoj, Paula, maj sa. Aurelio! Sám si mám trepať kufre na svadobnú cestu, ohromné. Paráda. Mi sangre deje correr y llegar hasta tu puerta, anunciando que por ti yo estaba muerta.
solo queda este lamento de esta pobre sombra en pena que se embriaga por el miedo de tu ausencia. Siempre fui tan infantil en cosas del amor, de ti todo lo aprendí, contigo fui mujer, me enseñaste a soñar, me hiciste tan feliz, me rompí como un cristal y me perdí. Siempre fui tan infantil en cosas del amor, de ti todo lo aprendí, contigo fui mujer, me enseñaste a soñar, me hiciste tan feliz, me rompí como un cristal y me perdí. Bravo! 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 Ďakujem. Je skvelá. Máš sa? Fajn. Fajn. Spievala si smutnú pieseň. Prečo, Gaviota? Dnes to bude podľa mňa celá fľaša. Lebo mám zlomené srdce. Prišli spolu? Tak si prosím celú fľašu. Bohužiaľ, láska vie byť zradná, nie? Ja som z nej už vyliečený. Nemáš tu dámu svojho srdca? Niečo ti poviem. Mal som sa ženiť. Lenže som dal prednosť iným veciam a ona odišla študovať do zahraničia. No a prečo si nešiel s ňou? Šli sme každý svojou cestou. Ja mám prácu tu. Neštudoval som na to, aby som odišiel. Chcem byť prospešný pre krajinu, pre svoju vlast. Dovolíte mi, aby som vás pozval? Teda, ak neruším. Sebastian. Práve sme mali veľmi zaujímavý rozhovor, ale... Áno. Prosím, žiadny problém, sadnite si. Naozaj? Neprekazil som vám plány? Viete čo, asi by som mal ísť. Nie, Leonidas, nikam nechoď. Nie, že by som chcel, Gaviota. Ale viem, kedy som navyše. Opatruj sa. Ďakujem za príjemné Ja posedenie. ďakujem. Dovidenia. Ďakujem za všetko. A teraz čo? Už máš čas na rozhovor? Nikam sa neponáhľaš? Povedal som, čo som mal. Ale mne to nestačilo, prepáč. Nasledujúca pieseň je krásna, ale je veľmi smutná. Hovorí o zakázanej láske, o ktorú treba neustále zápasiť a bojovať, aj keď človek v kútiku duše vie, že zbytočne. Taká láska je trpká a ostáva nenaplnená, tak čo s ňou ďalej? Treba sa jej jednoducho vzdať. Slovenské znenie vyrobilo Sunrise Studio.